Dobrý deň, priatelia. Koronavírus aj nás donútil k tomu, že musíme pracovať z domu. Napriek tomu vás ubezpečujem, že všetky služby a podporu našim zákazníkom poskytujeme plnohodnotne. Navyše, poskytujeme všetky krátkodobé konzultácie zdarma až do odvolania. Možno v minulosti ste nemali čas dotiahnuť niektoré veci, možno nejaké vzdelávanie, nejaké informácie. My formou telekonferencií ponúkame teraz školenia štandardné i školenia špecializované, ušité na vašu mieru. Ponúkame rôzne webináre, ponúkame rôzne služby. Kompletne z celého nášho portfólia. Skúsme využiť tento časový priestor na to, aby sme mohli stráviť tento čas efektívne.